Hello Game fruťáci. Ďalší rozhovor vám prinášame s košickým nezávislým vývojárom Marekom Bacurom a tu na Game Days 24 prezentuje stealthovú adventúru Backstreet Grabber a tak sa ho spýtame, že čo by nám mohol povedať o svojej hre. Tak by som to upresnil, je to skôr taká stealthovo akčná hra. Ten adventúrny prvok som iba nedávno tam pridal. Keby akčná adventúra s tým, že je tam dôraz na stealth, hej? Prioritne je to zamerané na blíženie, čiže hráč má možnosť postupovať buď potichu, alebo sa rozhodne pre akčnú alternatívu, kde bude čekať po meste a zabezpečovať si potrebné predmety, ktoré potrebuje na prežitie. Ide totiž o človeka, ktorý je bez domova a potrebuje si nejakým spôsobom zaobstarať obživu na každý deň. A vlastne spôsoby, akými dosahuje tieto ciele, sú rôznorodé. A má to aj nejaké následky, ako sa rozhodneš? Ako som to mal možnosť hrať, tak som videl, ale popíš nám ich napríklad na nejakom príklade. V prípade, že vás niekto pristihne pri tom, ako mu beriete jeho predmet, ktorý stráži, tak sa za vami pustí, začne vás naháňať a vy musíte s touto situáciou nejako vysporiadať a k tomu slúžia rôzne predmety, ktoré počas hry zbierate, špeciálne. No teda špeciálne v úvodzovkách sú to také predmety ako napríklad banán alebo konzerva s fazulami, ktoré proste pomôžu ti pri tom... Pomocou ktorých sa hráč oslobodí od tých prenasledovateľov. No a dobre, popíš nám ako keby mechaniku ovládania, rozhodol si sa, ako som správne pochopil, pre gamepad. Alebo to necháš kombinované? Gamepad je ako taká alternatíva. Ide totiž o to, že prioritne tú hru vyvíjam pre PC. A gamepad je ako alternatíva proste, alebo počítaš aj s tým, že by hráči to hrali kombinované aj na klávesnici, aj na tom gamepade. Vieš, napríklad by som sa hýbal, ja neviem, klávesami alebo gamepadom a na klávesách by som mal inventár. Pre gamepad som sa rozhodol preto, lebo chcem, aby tá hra bola univerzálnejšia a v prípade nejakého úspechu, aby sa mohla portovať aj na iné platformy. To znamená konzoly alebo deky, Steam Deck. Tak. Ovláda sa to buď klávesnicou, alebo má hráč možnosť použiť aj ten spomínaný gamepad. Čož je fajn takto rozmýšľať už dopredu, že budeš to možno, že by bola možnosť to aj portovať. Napríklad na Switch a tak ďalej. Áno. S tým akože rátam, aby som potom mal z toho technologického hľadiska jednoduchšiu prácu, keď som chcel. No a... Keby bolo záujem strany hráčskej verejnosti, a keď bol záujem, tak... Respektíve počítaš s tým, že budeš mať aj nejakého vydavateľa, hľadáš vydavateľa? Ešte nehľadám, ale dostávam sa do tej fázy, kedy si svoj prototyp politujem, snažím sa ho dostať do nejakej dobre prezentovateľnej formy a budem sa snažiť nájsť nejakého vydavateľa, ktorý by aj podporil na finančne dokončení projektu. Áno, ale ako keby prioritne to teraz plánuješ iba na Steam, hej? Prioritne áno, ale rátam s tým, že teda rád by som bol, keby sa to dostalo potom aj na tie ďalšie platformy. To vie veľmi pekne predstaviť, ako by to tam fungovalo. A ja si to viem napríklad na Gogu predstaviť, alebo ešte niekde ide. A čo ťa vlastne inšpirovalo k tejto téme, že budeš rozprávať alebo teda hráči budú v roli bezdomovca, ktorý... Tak tá téma vyplynula až následne z toho, z tej hrateľnosti tej hry. Prioritne tá hra sa vyvíjala ako nejaký projekt, na ktorom som sa učil pracovať v hernom engine a programovať. Postupne som na to nabaľoval rôzne ďalšie funkcie a vznikla z toho nejaká takáto naháňačka s takýmito zakrádacími prvkami. A až následne na to som rozmýšľal, že kto by sa na tú akú pozíciu mohol hodiť, aká postava, a tak mi to vyplynulo, že to by nejaký... Tak z môjho hľadiska je to furt... Ktorý má záujem o tie predmety a... Furt realistickejšie, ako keby si tam robil nejakého anonymného zlodeja, ktorý mimo kontextu. Je to také reálnejšie tým pádom. V rámci príbehu, ktorý sa budem snažiť
do tej hry implementovať. Som chcel vysvetliť hráčom nejaké pozadie toho, ako sa ten človek dostal na ulici. Prečo robí to, čo robí a aby sa to nejako nepochopilo v nejakom zlom svetle, že týchto ľudí chcem vykresliť zle. Aj negatívne. Čiže bude tam ako keby backstory vysvetľujúca, čo je zase benefit. Ako z môjho pohľadu postavu vykresľujem ako nejakého sympatického človeka, ktorý proste musí robiť to, čo je v danej situácii nevyhnutné. To znamená, že ak som to správne pochopil, celú hru si vyvíjaš sám od A po Z. Áno. To nazvime. K tomu Z sa ešte bude chvíľa trvať, kým sa dopracujem, ale áno. Ale viem o tebe, že máš ako background, že si už robil v nejakých herných štúdiách. Aj to ťa inšpirovalo k tomu, aby si sám robil hru? Ani nie, že inšpirovalo, tam som sa skôr naučil s týmito nástrojmi pracovať. Tam som videl, ako funguje ten proces celý. A vlastne vytvoriť hru, to bol môj sen od malička ešte, keď som mal počítať to nemal, tak ma to inšpirovalo, pretože mám rád takú kreatívnu činnosť a spojenie takého technického a umeleckého sa krásne spája do celku pri tých hrách. Čo je fajn, ale zase to znamená, že ako samostatný developer sa musíš všetko to naučiť. Naučiť, áno, je to taký dlhý proces, postupný, ale je to o tom, že keď človek má chuť, má inšpiráciu, je usilovný, tak proste dá sa to po malých kročíkoch postupne dá sa k tomu dopracovať. Áno. Čo z toho, ako z toho celkového procesu, alebo aj učenia, alebo teda vývoja vnímaš ako najťažšiu zložku, dajme tomu? Najťažšiu zložku? Ono je to také, že keď niečo nepoznám, tak sa mi zdá, že to je ťažké, ale už keď sa k tomu priblížim a idem tými krokmi, ako som hovoril, tak zistujem, že všetko sa dá nejakým spôsobom vyriešiť. Každý problém, keď nastane, stále existuje nejaký spôsob, ako sa dá vyriešiť. To je také skôr. Problém vyzerá byť vtedy, keď človek niečo nepozná, keď ide do niečo neznámeho. Akože konkrétne vypichnúť nejakú oblasť, ktorej by som akože nevedel sa vymotať, tak... To znamená, že keď do toho prejdeš postupne do hĺbky ideš a všetko v podstate zmákneš podľa svojich predstav. V dnešnej dobe je to v tom jednoduché, že vďaka informáciám z internetu a rôznym fórám s nekonečnými zdrojmi informácií fakt sa to dá vyriešiť. Je to proste dostupnejšie ako keby v minulosti. Áno. A čo by si ako nie je úplne začínajúci developer, ale ako keby poradil ľuďom, ktorí nerobili nikdy hry a chcú začať robiť hry alebo vo firme začať robiť hry? Čo je podľa teba? V prvom rade si musia vybrať oblasť, ktorej chcú začať. Či to bude grafika, či to bude programovanie. Proste musia si vybrať nejakú oblasť prvú, s ktorou začnú, v ktorej sa zlepšia a potom už keď sa v tom budú cítiť komfortne zbehli, tak môžu sa pustiť do nejakej ďalšej oblasti. Nedá sa to urobiť. No možno niekto to dokáže, ale proste určite nepustí sa do všetkého naraz, lebo potom človek môže skončiť frustrovaný a ničom sa nedopracuje. Čiže zase je to o tých malých krôčikoch, postupne si niekam dostať. To si, aby si nevyhrol na tej jednej zložke. Napríklad ja som začínal ako grafikou a potom som sa postupne oboznámil s pracou v hernom engine. Potom som sa zase doučil programovanie a potom už som sa dostal do fázy, že som si stanovil vlastne tú hru dať nejakým spôsobom dokopy. To znamená, že sledoval si alebo sleduješ aj, dajme tomu, herné trendy v grafike a v gameplay a tak? V tomto nie som až taký. Alebo niečo ťa inšpirovalo? Nejaká konkrétna hra? Hra, akože to ani nie. Inšpirácia, akože neviem to presne povedať, lebo... Alebo žáner. Žáner je to, že čím som sa inšpiroval vlastnou hrou, tak to je také, že človek si odohral za ten svoj život dosť tých hier a niekde sa tie rôzne dojmy a tie herné mechanizmy ukladajú v pamäti. Potom vlastne pri tom vývoji to proste dostáva človeka vlastne do toho projektu. Ani nevie niekedy, odkiaľ prišiel ten nápad, ale zistí, že preto, lebo ho nejaká tá hra inšpirovala. Je to taká zmes rôznych žánrov, rôznych hier. Niekedy by si človek ťukal na čelo, keby som povedal, že aká hra ma k niečomu inšpirovala. Že to s tým nemá nič spoločné, ale niečo to má stále... Prvok z tej hry. Niečo to má stále také. Keď máte nejaký sen, tak v živote tak netreba sa ho bať do toho pustiť, lebo tam je iba ten človek, ktorý o toho rozmýšľa a on rozhoduje o tom, či sa mu to môže podariť alebo nemusí. Ale je lepšie sa o niečo pokúsiť a v prípade, že to nevidie, tak nevadí, ale lepšie ako si iba si potom ľutovať, že niečo v živote nie. Skrátka ísť podľa seba, nedať povedzme na druhých, na odradzujúce. Tak ako treba sa poučiť aj v
to, keď vám niekto chce poradiť, ale vlastne keď máte nejaký sen alebo nejakú vec, ktorú chcete dosiahnuť, tak treba za tým ísť a sa to podarí. Pekná myšlienka a určite bude prínosná pre veľa ľudí. Tak ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a držíme ti veľmi palce v ďalšom vývoji a kariére v hernej sfére. Ďakujem pekne.